VDL bez cenzúry je podcast o hodinkách a pozadí hodinárskeho biznisu. Okrem YouTube sme aj na platformách Spotify a Apple Podcast. Najčerstvejšie novinky zo sveta Watch Deluxe môžete sledovať na našom Instagrame alebo Facebooku. Ponuku luxusných švajčiarských hodinárských značiek nájdete na našich predaniach Watch Lux alebo na e-shope vedel.sk. Ponúkame vám profesionálny servis a objednaný tovar odosielame každý pracovný deň. Prajeme vám príjemné počúvanie. Vítajte pri ďalšom videokáste od spoločnosti Watch Deluxe. Moje pozvanie prijal Honza Pokorný, spoluzakladateľ najväčšej výstavy v Česku a Strednej Európe, sa dá povedať. Honza, ďakujem vítajte. za pozvanie, moc si vážim. Ďakujeme aj my. Ako môžete vidieť, tradične nenachádzame sa v našom štúdiu, ale sme v Brne, vo whisky bare, ktorý neexistuje. Tešíme sa, že ste tu spolu s nami. A dnes sa dozviete plno zaujímavých informácií, ako vznikla táto najväčšia a najzaujímavejšia výstava hodín u nás. ja by som vás poprosil možno, že na úvod len zo pár slov o vás, odkiaľ ste a ako ste sa dostali k hodinka možno. Aby ste sa, pardon, prepáčte ešte, aby ste sa vlastne našim divákom na Slovensku troška viac predstavili a približili. tak ja som pôvodne v Třebíče, v túhle chvíli vlastne bydlím v Brne dobu, bydlal som chvíli v Praze a v podstatě jsem fanoušek hodinek. Nejsem hodinář, nejsem odborník, jsem opravdu fanoušek hodinek. Dostal jsem se k tomu vlastně náhodou přes mého kamaráda, který byl hodinář. Dostal jsem nějaký časopisy, potom měl první automaty, tím to vlastně všechno začalo. Začal jsem fanoušek mechaniky a zajímat se o to. Takže žiaden taký ten, žiadne takéto pozadie, že by ste pracovali s hodinkami, že by ste bol predajca hodín, obchodný zástupca, alebo niečo. Ne, ne. Ja som vlastne dělal v nemovitosti, byl som raditý makléř, pak som vlastne pro majitele súčasného uh, e, dělal vlastne šéfa radní kaceláře, ale už som hodinek a jednu, e, v jednu chvíľu vlastne získal možnosť zastupovať jednu značku veľkou obchodne, tak neosolil si do toho nepúdeme, tak sme začali vlastne dělat veľkou, veľkou, veľkou obchod a potom to šlo dál. Takže oslovil vás ako fanúšika pôvodne. Hoď. Česne tak. Viete, že som fanúšik, sa o to zaujímam, mňa túto možnosť, tak sa mi to si vlastne, to s ním nechci delať. Tak to je vlastne ten najlepší prípad. Lebo štandardne si človeka treba vychovať a vy ste v podstate už tú lásku hodinka mali, takže ste proste mohli potom pokračovať. My sme tu dnes preto, aby sme sa rozprávali hlavne o výstave, ktorej ste spoluzakladateľ a mňa by zaujímalo na začiatok a určite aj našich divákov, že čo tomu predchádzalo, alebo prečo ste sa rozhodli založiť výstavu? No, ale bylo to práve tak, že sme navštivovali výstavy v zahraničí, to znamená, boli sme v Nemecku, boli sme na x krát. A to byly velký vlastně kontraktační výstavy, kde jste mohl kolem sánku, jenom zvenku, podívat se do výlohy, ale v podstatě nebyla možnost jít dovnitř se podívat na hodinky. Tam to bylo opravdu o tom podívat se na kolekci, objekt na co chcete koupit a i dál. Ale my jsme byli fanoušci hodinek a vykrali jsme, že chceme udělat právě vlastně místo pro fanoušky, aby se mohli podkat s hodinářem a mohli si vyzkoušet hodinky na zápěstí, případně koupit, potkat lidi, vlastně, který to baví. A, takže to bylo opravdu udělat na to pro fanoušky hodinek. To bylo někdy, kedy 10 rokov, 12 rokov dozadu? No, to bylo určite 2012, 2013. 2013 jsme vlastně udělali první event soukromý, který byl vlastně ve spolupráci s Petrem Šedivým a byl to Vulcan Armin Strom večírek. A bylo to bez stylu amerických prezidentů, že Vulkin nosí americkí prezidenti. Ano. Tak jsme tam měli výzdobu vlastně z Bílého domu, dali tam dělat fotky z Bíleho domu, nadabovali jsme vlastně vzkaz Baracka obami, který se omluvil, že nemůže na večírek přijet, že prostě nemá čas, pozdravil hosty a tyhle eventy fungovaly, lidi to bavilo, Kupali si hodinky, tak sme vlastně řekli pojďme udělat něco většího, uděláme to s značkama, takže z toho eventu vlastně začala výstava. Takže to bol vlastně taký nultý ročník se. dá tak. povedať. tak říkame tomu že... přesně tak. V tých časoch, keď ste chodili po tých výstavách, tak svetom fíčali také tie najväčšie, ako si spomínali Bazilej, bol tam SAJage, ktorý sa konal mm -hmm. v Ženeve. Myslím, že tam nebol rovnaký termín. prvé prvý bol Bazilej a potom bol SEHH. Myslím, že naopak. No, Myslím, že první SCHH, potom Baselwatch. OK. A v Německu byla Inorgenta. Častě tak. A inorgenta sa skôr špecializovala na... Na šperky a spíš akoby niší značky hodiniek. Takže vy ste chodili vlastne všetky tieto výstavy a hlavne ten Bazilej, tá najpompeznejšia výstava sa dá povedať. Kým sa ešte vlastne však už v tých časoch sa to začalo potom deliť na SEAJ a stále tu, tu mm -hmm. tých pôvodných výstavovateľov, ktorí boli účastní práve toho Bazileja. A my sme tiež o tom robili rozhovor s našim šéfom, kde sme vlastne preberali tie, tie jednotlivé také tie najväčšie pohnutky tejto výstavy. A tam sa fakt, že dalo vidieť creme de la creme. Hej, tej, tej, tej produkcie švajčerského hodinára sa to mala hmm. výkladná skríňa, ale je pravda, že ten, kto nebol obchodník, tak proste sa do tých jednotlivých stanov nevedel dostať. On mohol tie hodinky, ako ste povedali, pozerať len zvonku. Takže vy ste sa vrátili a povedali ste si teda, že idete robiť výstavu pre ľudí ktorí majú naozaj radi hodinky. Dá sa to tak říct. A to je ten veľký event, event ktorý fungoval, sme říkali, poďme udiaľ nieco ako výstavu. Nejsme vlastne výstaváři, proste sme boli len fanúci, takže nebolo toho s plánem, poďme vydelať, poďme požiadať výstavy, ale dělali sme event a další krok proste bylo, poďme udiaľ väčší, poďme pozvať význaček. Aby sme poznamenali, vy ste spolu zakladatel, ale teda s kým ste zakladali? Tak, tak majitel firmy je pan Bohanka, ale vlastně úplně na začátku byl můj kamarád Karel Kletička, který byl v tu chvíli ředitel rádia v Brně a ten mi vlastně pomáhal to založit. Vlastně bez něho bych to určitě neudělal. On mě motivoval vlastně, on byl takový akční, takže určitě musím poděkovat, on byl na začátku se mnou. čo by ste s týmito vedomosťami, ktoré máte teraz, čo by ste urobili vtedy úplne inač? No, nevím, to se nedá říct. V podstatě, jsme věděli, co to bude oblast, tak jsme do toho nikdy nešli. Jo. Takže to je jako... Som čekal tuto odpověď. Takže bylo velmi těžké přesvědčit, že v České republice děláme nějaký zajímavý event, že jsou tady lidi, kteří sbírají hodinky, že to bude zajímavý. Jo. Takže my jsme samozřejmě museli nějak přesvědčit a první rok jsme to udělali tak, že jsme vlastně vyrobili vybavení, dali jsme jim prostor a plochu zadarmo a oni nám vlastně měli platit jenom provize z prodeje. To znamená, opravdu věřte nám, sem, prostě vystavte, uvidíte, že to prostě může fungovat, třeba něco prodáte. No ale po výstave samozřejmě, nám nahlásili všichni, že nikdo nic neprodal, takže sme trošku procitli, že sme pak zistili samozrejme, že väčšina ľudí prodávala, ale nahlásila to. Takže sme museli tie podmienky do budúcna změnit a udělat to, udelať to inak. Takže sa dá povedať, že prvý rok bol absolútne stratový? Dá sa říct. Ano. Čiže vy ste na vlastné náklady dávali vyrábať jednotlivé nábytky pre značky, čo my vieme mm -hmm. aj z Watch Deluxe od jednotlivých výrobcov, že nábytky, ktoré máme na predajniach, to sú, to sú neuveriteľné ceny. To niekedy ľudia ani nemajú šajn, že čo to stojí jednotlivý mm -hmm. nábytok, takže to sa dá povedať, že to bolo pomerne veľmi veľká investícia. No to veľká investícia, ale my sme samozrejme počítali s tým, že to budeme ďalej ďalšie roky potom, takže sme to vlastne vyrobili. Prvá výstava sa konala v Brne. Ja som tam tiež bol na prvej výstave. si? Áno. A to bolo tam bolo vtedy 8 značiek? 8 značiek. 8 značiek. Mm -hmm. A z toho času ja si pamätám, tože čo najviac vo mne rezonoval Ivan Harpa tam, tam bol. Tam bolo super, čestne tak. Tam hodne. Mm. Čiže no a potom to po potom to prvom, po prvom ročníku ste pokračovali ďalej? Tam ste niečo zmenili? V tom roč... Posunuli druhom Posunuli sa vlastne do domorské galérie. V tom hotelu to bolo menší, chceli sme niekam růst a hlavne sme to chtěli dělat v nejakom prostoru, ktorý bude mať atmosféru, bude vypadat zajímavě, takže sme vlastne chodili po rôznych vlastne budovách Brně. v Brně po Smarškej galérii, ktorá bola nádherná, a sme sa presunuli vlastne do Moravské galerie. A už bol cítiť rozdiel oproti tej prvoročnej, tomu prvému ročníku. Ty myslím teda, že zo záujmu aj verejnosti, ale hlavne zo strany vystavovateľov. Určite aj bol tam dvakrát tolik. Vlastne na první ročníku sme mali 8 začek na druhý už bol 16. Takže opravdu sa to vlastne uh-huh. bolo tie první roky. A už ste aj predávali lístky, alebo to stále bolo akože... že aj prvý roč... Roši... Programovali sme lístky, jasne, časne tak. Ale hlavne vystavotele vlastne už platili regulárne za plochu a za vybavenie, tak jak to standardne chodí. Ako to prijali túto skutočnosť, keď vedeli, že prvý ročník to bol vlastne zadarmo a už museli platiť? No tak vedeli, že na tom prvním ročníku to fungovalo. Uh -huh. Takže preto už vlastne na tý šli a řekli si to mezi sebou a tím sa to vlastne nabalilo, a bol tam dvakrát značek. Takže SEV si pomaličky začal budovať ako keby svoje renome v týchto kruhoch. Přesne tak, určite tak. No a ako ste pokračovali ďalej, tak ste sa museli presunúť už ďalšie roky. To bol vlastne posledný rok, kedy sa výstava koná, to bolo 2018? V Brne. To bolo 2014 byl hotel, 2015 bylo Moravské galerie a Moravské galerie to bolo do roku 2018. Aha. Takže vlastne prvých 5 let bylo v Brne a teď vlastne bude pátý ročník už v Praze. Takže ste sa potom presunuli z Brna do Prahy, ale tam bol špecifický dôvod, že prečo ste tak urobili. Bylo by z dôvodu jeden z hlavných, vlastne, sme začali bylo, že Moravská galéria zavírala vlastne, takže sme vedeli, že příští rok to musí byť v iných prostorách a nic vlastne zajímavého a veľkého sme nenašli. A tím, že uh, zahraničí říkali prostě Praha možná pro nás bude zajímavější, mezinárodní letiště, víc návštěvníků a tak dále, takže jsme, byla jasná volba, že se musel posunout do Prahy. Takže 2019 Praha, Palace A Ako to teda ľudia brali ten presun, že ste sa presunuli z Brna do Prahy? Lebo napríklad na Slovensku, akože som vnímal, aspoň v mojom okolí, že pre ľudí to bolo trošku také, že oni práve, že boli radi, že, že tá výstava je v Brne a není to tak ďaleko a mm -hmm. vie si tam človek pohodlne odbehnúť ráno a večer sa vrátiť. Je to tak, tak vlastně Brno je veletržní město, asi i z toho důvodu, je vlastně uprostřed dvoch republik vlastně, takže myslím si, že to bylo výhodné výhodný pro návštěvníky, ale prostě opravdu potřebovali jsme větší prostor, protože všechny značky chtějí být v hlavním sále a v Moravské galerii do hlavního sálu se vyšlo asi 80 značek a některé značky říkali, my tam půjdeme, ale chceme jít do hlavním sále, takže jsme vlastne už nemohli jít dál. Takže vlastne bola to jasná voľba, že musíme proste nájsť místo a pak samozrejme v Praze. A tu ste teraz poznamenali zaujímavú poznámku. Chcete teda povedať, že jednotlivé spoločnosti a značky si dávajú nejakú podmienku, že kde sa chcú nachádzať? Alebo ako to funguje? Alebo vy si len proste nakreslíte, vezmete si floorplan a tu zakreslíte, tu bude Brege, tu bude Casio, alebo ako to funguje? No tohle je veľmi složitý právě. Jo. Té značky trvají právě, že chcú být nějaký místo, že chtějí být vedle nějaké značky, vedle nějaký nechtějí být. Takže každý rok je tohle obrovský náročný. Já ja to konzultuju vlastne s kolegy, s Lonzou Lidmaňským, s panem Sirotou a řešíme, jaká značka se k sobě hodí, kde by, co mělo být. Takže musí dávať dávat nějakou logiku, ale vždycky je to prostě obrovský složitý, ale musíme to udělat. Nacházíme se vo whisky bare, který neexistuje v Brně, kde mimo fantastické výsky. Nájdete skvelú ponuku miešaných drinkov a koktejlov. Okrem toho si tu môžete dať veľmi príjemné jedlo. A mám pre vás jeden fun fact. Kedysi dávno sa na tomto mieste nachádzal pôvodný whisky bar, ktorý ponúkal svojim návštevníkom jedinečný tatárak. Ten sa neskôr zavrel a mesto Brno ponúklo priestor tento budúcemu majiteľovi jedine pod podmienkou, že tento tatarák prinavráti späť k životu. A to sa aj stalo. My tu dnes stojíme v týchto nádherných, charizmatických priestoroch, ktorých sme natáčali rozhovor s Honzom Pokorným. A vychutnávame si túto tu, nádhernú škótsku whisky. Čiže určite, keď sa budete nachádzať v Brne, Odporúčame návštevy toto miesto. Na zdravie! je to vlastně i u potvrzování značek, kde si mi značky až bude potvrzená tahle značka, tak my tam půjdeme. A druhá řekne, až tam bude ta značka, tak, to, tak tam vlastně půjdeme. Takže máme rozdělené několik značek a všichni čekáme na potvrzení vlastně toho druhého. Takže... To čo je celkom nevýhodná, čo je celkom nevýhodná pozícia, keď neviete teda povedať presne, že kto, kde a ako bude. Je to tak. Je to tak. Takže nechávajú vás v šachu. Dá sa říct, ale my už pracovat, vlastne potvrdí se, dá se říct, jako všichni najednou. Chcel som sa opýtať, ako teda vyzeral ten presun do Prahy. Predpokladám, že sa dramaticky zdvihla účasť, rovnako vám začali prichádzať nové a nové značky. A teda vedeli by ste popísať to obdobie do toho píku, ktorý ukončil COVID? Mm -hmm. tak 2019 byl určitě jako rekordní rok v tú dobu. Měli jsme 46 značek a byly tam značky jako Brege, Žegr Kurt, Uli Snardin a další opravdu z té, z nejvyšší hodinařiny. Takže opravdu to byl rekordní rok. My jsme samozřejmě museli investovat, to znamená, vyrobili jsme obrovské množství nábytků, vitrín a tak dále. A už jsme plánovali na rok 2020, že se nám hlasí další značky že budeme sa rozšířiť prostory a tak dále, no a pak prišiel kúpiť vlastne všetko, nám to zařízlo. To bol taký label epoch, taká zlatá dekáda vlastne, aj, aj v rámci predaja hodín, ale aj týchto výstav. Přesně tak, přesně tak. A v náveznosti na to sa opýtam, ako prenájom takého žofína, chodíme tam často a je to nádherný priestor mm -hmm. v centre, asi nebude úplne lacný. Není určitě ne. Tak ty náklady všeobecne na tu výstavu jsou obrovský. My si držíme nějaký standard, chceme, aby to opravdu vypadalo, vypadalo dobře. E, bylo tam super vybavení, světlo, atmosféra, takže opravdu si na tom dáme záležet. Máme architekta, máme designéra, máme další spolupracovníky, takže náklady jsou vysoký, Na třeba žofín stojí asi půl milióna na den. 500 tisíc korun českých na den. Přesně tak. A prenajímate si to na akodobu? Máme dva dny výstav, výstavní a dva vlastne na stavbu. Tam je trošku lepší cena, takže samozřejmě máme dlouhodobou spolupráci, tak máme jednu cenu, ale zhruba Jofín sa pohybuje půl milióna na den. Tak to je, to je výdatné. A třeba další náklady sú třeba jenom vlastne, když dovezeme to vybavenie, tak jenom štvrt miliónu stojí vlastne to převoz toho vybavenia tam a zpátky, že jo? No jasná, potom si o to vybavenie, tie vitríny obrovské vezmete domov a niekde na dvore si ich zložíte, nie? <síň> Alebo... <síň> Pak to samozrejme máme ve skladu, ktoré je vlastne vyžívané, hlídané, takže to sú veľké náklady že jenom v tomto. To znamená, že vy tie vitríny siahnete a kamionom pošlete do skladu a za ten sklad musíte platiť. Presne tak. Je to akých 5 kamionov už v túhle chvíli. To sú presne také tie nuanci, o ktorých ľudia niekedy nevedia, že čo všetko to obnáša, že, že v po podstate tá vitrina čaká celý rok, kedy znova bude odprezentovaná. Čo alebo ktorá značka z vášho pohľadu je taká, že ešte nebola na výstave, ale veľmi by ste ju tam chceli dostať. A tak, je taká značka? Tak samozřejmě sú to značky ako AP, Patek, Filip a tak dále, ale tam víme reálne, že to není možný. že my práve roku 2019 po tom píku sme vlastne uh, jednali vlastne s AP. Už to vypadalo, že by to mohlo dopadnúť. Uh -huh. A pak padlo rozhodnutie, že AP už nebude na žiadnej výstave. vlastně už nikdy na žiadnej výstave nebyli. Bili tam prívátne, akce vlastne pro zbierateľa a tak dále. Takže AP už asi nikdy nebude. Takže... Asi tak. Môžeme sa presunúť teda do výstavy, ktorá sa bude konať budúci týždeň v dňoch, to je piatok až sobota. Pátek, sobota, 22 až 23 listopad. 22 až 23 november. november. <laughs> Vedeli by ste povedať, aké značky. také, tak, stačí len vypichnúť také tie najväčšie highlighty. Tak hlej, tým asi jemnou víc je tam uh, vlastně tradiční Čapek Ženeva, bude tam Gerard Perego, bude tam Belenros, uh, bude tam Moser, budú tam uh, nejaké značky, ktoré vstupujú na český trh, ako Chronosvis, Speak Marine, potom máme nový oddělení nezávislých značek, budú tam členové AHCI, včetně zakladatele, Bitson Calabrese, bude tam Antoine Preciuso, budú tam uh, český značky v podstatě všechny, bude tam Ludiexerin, bude tam Ondra Berkus, bude tam Prim, bude tam Robot, Ze Slovenska budú kľúci z Biateku, vlastne, takže opravdu tých značiek letos bude dosť. Mňa osobne teší Gerard Perego, pretože Gerarda sme len prednedávnom začali predávať v našej predajni Vôždouk z Eurovia. A práve aj teraz si môžete pozrieť na vdl.sk, kde už máme celú kolekciu. Myslím, že je tam 15 kusov a máme tam modely ako Laureato, Hlavne, hlavne, veľmi veľké množstvo modelov práve od laureáta, alebo sú také krásne športové hodinky, veci si tu môžete práve pozrieť. A chcem sa ešte teda opýtať, z tých prvých značek, ktoré boli na prvom ročníku, bude aj teraz niečo? Tam, tak tam nebol, že? Tak hojer na prvom ročníku, nebude ani teď z túhle chvíli, ale hm, mm, že Bulkin. Bulkin bol na prvom ročníku a teď sa vrací vlastne zpátky. Celkom by ma zaujímalo, ako sa za tú vašu desaťročnú prax, ktorú sa nachádzate v tejto sfére, ako sledujete, že sa zmenilo správanie jednak značiek versus správanie klientov, povedzme. Či tam bádate hmm. nejaké rozdiely? tak už je COVID, COVID je jednoznačně změnil celý trh výstavníctví. Značky dřív všechno chtěli plánovat dopředu dlouho, teď všichni se rozhodují na poslední chvíli, neví, co bude, takže opravdu po tom COVIDu to bylo velmi náročné organizovat jakoukoliv fakci. Vy nevíte, si zavrú hranice, jaký tam budou podmínky, takže opravdu ty dva roky po COVIDu to bylo něco ako extrémního, takže to doufám, že se nikdy nestane. V Česku jsou viacej populárné mikrobrandy v porovnaní s so například. Cítíte, že aj toto má nějaký vplyv na budoucnost této výstavy? Je to možný, slyšel, že, že, slyšel som, jsem, že na Slovensku vlastně není takový zájem mikrobrandy a, a, a méně značky. Myslím si, že v Čechách naopak je to teď trend, že my na výstavě máme opravdu malé nezávislé značky, funguje to, návštěvníci se kupují, vyhledávají, už mají třeba nějaký základní značky známý, teď teď někam i dál něco zajímavého, takže proto volí tyhle ty značky. No a třeba i mimo sebe teď je vlastně nová výstava, ktorú děla moji kamarádi Mikropraha, která se právě zaměřuje na mikrobrandy. Na mikrobrandy. To je a budú tam teda aj chalani zo Slovenska, Biatek, tých takisto aj tou cestou zároveň pozdravujeme a ich hodinky nájdete v našej predajni vočdou Zau alebo na VDLSK. Uh, teda spomeniem, keď už o, keď o nich rozprávame. Takže takisto som veľmi rád, budú tam aj chalani z Prim Manufacture, Českým to ste vám. spomínali. Uh -huh. Takže je to, treba povedať, že tá výstava, to není len, netešia sa len tí ľudia, ktorí idú obzerať hodinky, ale tešíme sa aj my, ktorí tam ideme za ľuďmi Přesně sú... tá tak. Potom je ta výstava, to jedna z hlavných věcí, že se potká kompletně celý trh, vlastne prodejci, distributoři, sběratelé, fanouci, všetci sa potkajú během dvou dnů, takže to je jedna z základních vecí vůbec tej výstavy. Áno, Áno. A vy, vy, ste spomínali, že aj celkovo celý ten trh v tej Prahe počas tohto obdobia, že ako keby narastol nejakým spôsobom tými fanušikmi tých hodín a celkovo aj jednotliví predajci v okolí Prahy, že proste cítia, že tá výstava sa koná je to tak. mám informace, samozřejmě, že ty hodiná ty veľmi velmi dobře ten víkend. Je to logicky, protože se jdou návštěvníci Česko, Slovensko, Polsko, Rakousko i z jiných zemí, takže opravdu Praha je plná ošků, a ti jednou jenom na výstavu, ale jdou se podívat i do prodejny, do butiku na značky, které třeba právě sú na výstavě, takže určitě to tak je. Takže tým pádem nemáte ani nudzu o výstavovateľov a nemusíte ich náhaňať a sami sa vám hlásia a musíte ji odmietať. To určitě ne. Je to samozřejmě tak, že musíme přesvědčovat, musíme jim dát nějakou přidanou hodnotu, musí vidět, že to funguje. Takže každý rok je to složitý, ale ty značky, ktoré tam tak vlastne ve veľký väčšine sú spokojní ďalšie rúdu znova. Viem, aké je to chystať nejakú akciu, veď my v rámci Watch Dogs chystáme takisto, robíme podujate pre našich VIP klientov a vystavujeme tam hodinky a vieme, aký je to stres robiť takúto výstavu, lebo toto vstupuje veľké množstvo faktorov od dodávateľov, cez catering, cez prenajímateľ a tak ďalej a tak ďalej. Kedy z vás opadne ten najväčší stres? Tak v podstate až na konci místa, kdy sa vyhlásí hodinky roku, tak někdy v 5 hodin v sobotu odpoledne, tak už vím, že to za náma, že to dopadlo dobře a už, už som klidnejší. Až po tomto vyhlásení. Určite. A kedy sa vy idete prejsť po tej výstave s takým odľahčením, teda odľahčením, a že idete si naozaj len poobzerať že čo je nové v tých vitrinách. A to sa podstate téměř stane, pretože ja pořád nieco řeším asi od začátku, do konca. Spíš lídam, sú všetci spokojení, že sa na něco potřeba niečo a tak dále. Takže v podstate sa to moc nedieje tohle. Čiže vy si takto, že akože ten cel v tomto štýle vlastne neužijete, lebo vývku v kuse musíte myslieť na to, že či je všetko v poriadku, že či všetko funguje. Dá sa snažím sa to užiť, užívam si to, ale ne tak, ako bežný návštevník. Aké najdrahšie hodinky sa predali a zároveň aké najdrahšie hodinky boli súčasťou výstavy SEV? No, tak samozrejme, neviem úplne uh, všechno, aké hodinky sa prodali, ale určite to boli hodinky v řádu niekoľká miliónu. že sa prodávali hodinky od Bregetu, prodávali sa turbinón od IVC a tak dále. Takže opravdu, ako väčšinou, tie nejkomplikovanšie hodinky, nejdražší, tak sa väčšinou prodají na výstave. My, keď sme robili akcie, naše Watch Deluxe, tak... Um ja napríklad veľmi som chcel dotiahnuť repetíciu na, od IVC, lebo repetícia je niečo, turbilón človek relatívne vie nájsť na akomkoľvek letisku alebo v lepšie predajni hodín. je ten turbilón je relatívne dosť bežný. Tá repetícia už menej, alebo grand sonery a zvonkohry a takéto veci, tak ja som sa snažil od tých našich partnerov proste dostať takýto kúsok, hej, aby, to, hm. aby to ľudia videli, aby naozaj videli niečo, čo neuvidia nikde inde. Máte vy nejaký takýto sen, čo by, nemyslím teraz konkrétne hodinky, ale je tam niečo, čo by ste tomuto klientovi alebo návštevníkovi chceli dopriať, aby zažil nejaký pocit? Máte také niečo? Tak ja si myslím, že ste komplikací, tam v podstate bolo tajemne až úplne všechno. No, A je to práve o tom, aby tam značky přivezly něco zajímavého, nějakou limitku, nějaký unikátní kus, proto i ty na návštěvníci tam dovolně se taky Takže to je právě ideální příležitost a ty značky se snaží tam dovíst vždycky to nejzajímavější. My jsme chceli zohnat nějakého horica alebo něco takéto, aby si, to, aby si to. a myslím si, že tam byl pan Serin, nerobil tam něco s, z, z rytím Cifery. Byli to kluci od Slovenska, bylo to Molnar, Molnar Fabri. Fabri. Michal Igor, bylo to na první ročníku právě, kde v rámci doporovního programu tam právě ukazoval práci. Po tom hodinovskom stôlku mikroskop promítalo sa na televízii, takže tohle už poznali prvý ročník. Takže priamom prenose si človek mohol pozrieť, ako vzniká vlastne rytina na, na hodinkách. Tak. Ale vy ste s touto slovenskou značkou aj inač prepojený. Je to tak, je to tak. A môžete povedať ako? Sú to moji kamarádi a nechal som si minulý rok vlastne vytatovať ich, je ich takže mám tetovanie od nich. Takže máte tetovanie od Molnar Fabry, ich turbilo na ruke. Čestne tak. Mám tých tetovaní víc, z a vlastne jedno z nich je práve, práve Molnar Fabry. Čo je vaša taká najobľúbenejšia značka? Určite ich máte viac, ale možno, že asi predpokladám, že keď ste si donesli Vulcainy dnes na toto stretnutie, tak sa môžeme porozprávať o vašich hodinkách, ktoré máte práve teraz na ruke. Mm -hmm. A Tak tých značek, který samozřejmě mám rád, je opravdu hodne, ale v Bulky k ním má docela blízký vztah. práve už že ten první event byl s touhle značkou. Dělal to vlastne môj můj na Petr Diví, byli tady vlastne i obchodní ředitele a lidi z vedení Vulkanu, takže známe sa poměrně dobře. Ja som si od nich vybral tady ten model vlastne s mechanickým budíčkem, že Vulkan jako první na svete vymyslel asi vlastne mechanický, mechanický alarm. A nechal som si to ešte udělat vlastne pro sebe, že mě dali, že mě dali dínko. Takže to je to vlastně unikátní kus, Takže sú to tady tie aviátory GMT. Čiže zobrali pôvodný model, zobrali od neho viečko, teda Dinko, a nahradili ho transparentne. jasne tak. Byl tam rezonančný Dinko dvojitý a ja som chcel, aby byl ten strojek, tak som sa nechal dať. A Dinko. kvôli čomu tam bolo to dvojité viečko rezonančné? aby to bolo vysnahlas, vlastne ten mechanický alarm. Na základe tohto, čo ste mi povedali, tak typujem, že ste skôr ten uh, technický typ, na základe, na základe technických funkcií si vyberáte hodinky, alebo čo je pre vás pri výbere hodín to najdôležitejšie, na základe čo sa rozhodujete pre vaše ďalšie hodinky? Hmm. tak ja určite nie som technický typ, teda, ale mám rád mechaniku. To mňa práve chydol na tých hodinkách, som delal tie hodníka, první časopisy a tie strojky, tak to mňa fascinovalo, takže mám rád práve tú mechaniku, som rád, išť to vidíte ten stroj, když tam nejaká komplikácia, takže to mňa zajímá. Čiže po tom, že uchádzate si na tom, že 100 hodinová rezerva chodu alebo takto, ale skôr ako vyzerá vizuálne ten strojček. To je pre vás najdôležitejšie. Dá sa říct, ale mám samozrejme i klasické, ako obyčejné hodinky, tam niečo byť, musím, musím si na a musím říct, jo, to je, proste, to je, proste, ono. Aký názor máte na Apple Watch a podobné veci? To je to vlastně něco jiného, není to konkurence. My jsme právě na jednom ročníku měli diskuzi vlastně s pre mechanické hodinky. A bolo tam niekoľko názorov a niekto práve naopak je rád, že ať ho mladí lidi nosí vlastne Apple plovoče a smart Watche, a, a pak začnú nosiť mechanické hodinky. naučí sa nosiť na a pak dú vlastne o krok dál. Presne, presne. Ja som počul veľmi podobnú teóriu, kde to niekto priblížil skrz tenisky a kožené topánky. Vyrábané hmm. na mieru hmm. anglické topánky, že skôr predáte kvalitné kožené topánky niekomu, kto má rád tenisky, dobré tenisky, ako človeku, ktorý nemá návyk na dobré topánky. A to isté si myslím, že keď si človek vytvorí návyk skrz, či je to Apple Watch alebo Garmin, tak skôr mu predáte, lebo určite dojde do istého času, kde vlastne sa začne o tie hodinky zaujímať viac ako len o nástroj, ktorý mi ukáže maily a, a ďalšie, ďalšie veci. Hmm. A dostane sa podľa mňa do, te, do toho sveta hodín a potom už je to krôček mechanickým, lepším a takýmto. Čiže ja takisto vzdelám tento názor, že práve... Tieto elektronické hodinky vlastne nám skôr priťahujú klientov, ako odoberajú. Môže byť. A nebo niekto samozrejme nosí oboje na jedné, na jedné na druhé smárobe, čo nabude mechanické hodinky, takže... Jasná. A nebo dvoje mechanické hodinky. A je, to sa, a je to sa stáva, a je to sa stáva. Máme uh, zaujímavé príhody, uh, tým, že opravdu sa snažíme dělat maximálny servis vystavovatelom a opravdu za ne řešíme spoustu vecí, tak sa nám stalo třeba i, uh, že tam bude vystavovateľ z Francie a po výstave vlastně mi volal, že nemůže nastartovat auto, má nějaký problém s autem, jestli to nepřijedu, mu pomoci řídit. <laughs> Takže že jste robili servisa no, a No, já jsem samozřejmě pomohl, zavolal jsem někomu, ale bylo, bylo vtipný, že vlastně bylo mě, že jsme ten servis vlastně dávali kompletní, že chtěli tohle. Ale a... Abyl, Další příběh byl, že výstavotele vlastně uh, si v noci vlastne vzali klíček od vitriny a hodili to do schránky na ubytování a pak mě volali vlastne ráno, že to nemůžu dostat, jestli jim nepomůžu vyndat klíče ze schránky mohli by ste mi povedať, že čo by malo byť najväčšou motiváciou pre našich sledovateľov a našich klientov na Slovensku prísť do Prahy budúci týždeň na výstavu. No, tak je to jubilejní desátý ročník a mimo to, že tam bude rekordní počet značek, mimo to, že tam bude doprovodný program, kde budou vstupovat největší český odborníci, pan Hovorka, pan Ondráček, pan Sirota, pak světově známí hodináři zajímaví, tak součástí i VIP společenský večer, takže možná by se mohli dát nějaký výsky pro vaše sledující. Vynikajúco, tak teda... Koľko je aký počet? tak môžeme mať dva VIP vstupy. Super, a nejaké normálne a ešte? A môžeme dávať 5 denní vstupu. OK, tak prvých 7 z vás, ktorí napíšu pod toto video, koľko vystavovateľov sa nachádzalo na prvej výstave, tak vám pošleme VIP listky a ďalším, ktorí budú pokračovať, tak tým pošleme tie zvyšné. Tobie. A ďakujeme, ďakujeme za, teda za Watch Deluxe, ale tie VIP lístky si vedia klienti len dostať takto, alebo... Pár, pár kusov sme mali do prodeje. Většinou je to pro zvané je to trošku, trošku uzavřený, ale pár kusov sme mali do prodeje, takže dá sa kopiť VIP vstup u nás na webu. Ja som sa vás chcel opýtať, že ak by ste si mohli vybrať niečo z portfólia Watch Deluxe, tak vy ste mi poslali uh, tri modely. Bol tam Belen Ross keramický, mm -hmm. IVC Pilot... Ale vy ste mi poslali chronografovú edíciu v modernom prevedení 41 a aj 43. Prečo práve tieto hodinky? Čo vás na nich najviac uputalo? Ja už hodin dlouhou dobu je ma vyhlídnutý a bolo to edice Malý princ. Ale potom prišla vlastne nová edice s inhouse kalibrem, to znamená pro mňa zajímavější vlastně ohľadne toho strojku a nejsem si ešte istý, že som vlastne poslal obě dve varianty. Lebo tá predchádzajúca verzia mala na zadnom viečku malého no, princa, princa, takže tam by ste nevideli strojček. A, byla v tom a bola v tom meta. A bola v tom meta. Tady je inou skalibra, takže pro mňa, pro tým zaujímavejší. A prečo byl len Ross? To je úplne akože mimo tejto tradičnej uh, liny. No, asi když poprvé vystavovali, kde ja mám pocit 2016, 2017 v Brne, tak tam som proste si to vyskúšal na zápisí a ten klasický černomýdý model, prehledný, tak proste ten sa sel na ruku a bylo, bylo to jasný, že ten opravdu super. Áno, áno, tá čitateľnosť tých hodín je fantastická a treba aj povedať, že to zlicovanie tých jednotlivých dielov, oni majú tie sendvičové púzdra a naozaj, keď sa človek bližšie pozrie na, na, to, na tie jednotlivé komponenty, ako to všetko licuje a ako to sedí, tak ten Belen Ross je naozaj v tomto špičkový a v neposlednom rade čitateľnosť. Častokrát sa na to zabúda pri hodinkách, mám pocit niekedy, ale prípade Belen Rosov je tá čitateľnosť že úplne že fantastická. Je to tak. A čo sú univerzálne, mám pocit, že to parodia nosí ke všemu. Takže... Ano. A, a nie sú tucové. Je to tak. Dobre. Ja si myslím, že sme naplnili náš dnešný rozhovor veľkým množstvom zaujímavých informácií. Ja by som sa chcel ešte teda na, ako poslednú otázku opýtať. Máte niečo, čo by ste chceli odkázať našim sledovateľom, sledovateľom v Česku? nejak aj ohľadne výstavy, ktorá sa bude konať, ešte niečo by ste chceli povedať, alebo? Tak asi opravdu všechny pozvať, príďte, sa podívať, je tam super atmosféra, sú tam super ľudia. môžete vidieť proste úžasné hodinky, takže príďte si to užiť do Paláca A budete tam aj vy. Presne tak, od začátku dochádza. Skvelé. Tešíme sa. Ak sa vám toto video páčilo, prosím vás, nezabudnite nám dať odber, lebo naše videá som si všimol, že sleduje 80% ľudí, ktorí ešte nedal odber a stále sa vraciate, čiže keď nám ten odber dáte, skôr sa to video dostane k vám a my máme tak vyššiu motiváciu takýto obsah tvoriť, takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme za pozornosť, nezabudnite na súťaž a vidíme sa teda v Prahe. Čupar, budú sa dešiť. ja ešte teda poviem, môj fuck up zo sevu. myslím, že to bolo v roku 2003-2004 roky dozadu, vtedy som tam ja bol za Tagher s kolegami, Jasne. a boli sme ubytovaní v, v, meste a na druhý deň, keď skončila výstava, hodinky sme zbalili, dal som si ich do batohu, dal som ich na izbu do, do sejfu. A na druhý deň, keď vychádzame z hotela, z parkoviska, tak vlastne som zistil, že ja nemám hodinky zo sebou. Tie ostali hore v Safe Mal som tam asi 50 kusovú kolekciu Tagovero, ktorú som zabudol na hotelovej izbe. Taký pekný Áno. <gute> tak on ten príbeh začal už v večer predtým, tým, ktorý skončil ráno toho dne, kdy se to stalo. Tak after party na sebu jsou samozrejme legendární, všichni hodinária končí spolu niekde, na večírku v klubu a tak dále. No. Takže opravdu to, to smeluje jako no, výstavu. To je na tomto skvěle. Máte obrovskou výhodu, že ja keď tam chcem niekoho zavolať na tú výstavu, človek sa ani moc nemusí snažiť, lebo už len tým, že sa to koná v Prahe, tak tí ľudia proste majú z toho, že fantastický zážitok v akomkoľvek ohľade. Mm -hmm. Hej, že keď sa k tomu spojí to všetko a tá pridaná hodnota tej výstavy, tak je to úplne super. A na poslednom ročníku si pamätám, že tam pred vstupom ste mali... Rolls-Royce tam, to sa na to prvý ročník. A... je ja to tak, bude i letos vlastne. Carter Group je vlastne partner i letos, takže budú tam, jak BMW, tak tam bude Rolls-Royce. Predpokladám, že tú ochranku, ktorú som spomínal, tak aj to zabezpečujete. A... Jasne, máme tam ochranku i přímo Palace Joffín, ktorého tam má standardne, ale navíc my si ešte vlastne najímame Security a sú to vlastne pánové v civilu, ktorí tam samozrejme sa pojdú celou výstavy a hlídajú tam. Aha, čiže to sú ľudia, o ktorých my nevieme, že majú na starosti ochranu, ale. I sú tam ľudia, ktorí jsou vidět a sú tam ľudia, ktorí nie sú vidieť. A ah, tak to je veľmi zaujímavé, to je veľmi zaujímavá informácia, Dobro vedieť. No, inak ešte. Uh... No, čo to tam je? Ja. Tam hlída, to tam sú práve tie sekurity zamčené vlastne paladžovín a ešte tam je tá ozbrojená ochranka, ktorá vlastne chodí okolo tých vitrín. No, alebo de facto, keď si to takto vezme, tak sa tam nachádza pekných pár miliónov v tých priestoroch. Presne tak, to vieme. Ešte sme nabízali vlastne ktorý rok, že tam uh, prišli vlastne vozidlo zamčeli tam vlastně hodinky uh, a odvezli do do trezoru a ráno se dovezli. Takže i tahle služba je tam možná, pokud někdo tam má opravdu hodin draj, hodinky, chce to, tak nabízíme i tuhle službu. Takže, aha. Takže pokiaľ, uh, teda, keby som o tom vedel, tak som ťa tak hory nemusel brať k sebe na izbu. Hej, mohol som využiť služby obrneného vozidla. Přesně tak. <laughs> Chodí tam zhruba 3000 tisíce návštěvníků, který se vlastně rozhodují, jaký hodinky si budú kupovať, Ale zároveň ty lidi ovlivňujú ešte celú skupinu kolem sebe. Asi to znáte i vy, že když se někdo hodinky, volá vám nebo volá mě. Takže tá ta vlastně návštěvníci ovlivňujú ještě velkou skupinu kolem nich. Takže pro ty značky je to veľmi zajímavé, že prostě kdokoliv sa potom rozhoduje, jaký hodinky kupovať, tak čerpá práve třeba z té výstavy, co tam zajímavého, nového a tak dále. Nám funguje hlavně to, že ty vystavovatelé to řeknou mezi sebou. Takže ve Švýcarsku ty lidi v tej branži vlastně se znají. Takže já, ja, když jsem byl teď teda naposledy na Bočí Sen Manders, tak snad byl vlastně u Čapek Ženeva s CEO k Xavierem, s ktorým jsme už, troufám si tvrdit, přátelé, tak ten mě říkal, že to pro mě je jedna ze tří nejlepších výstav na světě a hned vzal vlastně do značek, do Mary, na Cyrus a tak dále a doporučil si vlastne učíte do Prahy velmi zajímavá výstava. Takže toto to nám funguje, když jsou spokojení, řeknou si to dál a takhle to Zám, keď ste to teda otvorili, čo teda hovoríte na voči and Wonders posledný ročník, ako to tam vyzeralo? oba, alebo aké to na vás dojem? Tak je to úžasne je to opulentní, jo. je to prostě úplněný jiný nedá se to absolutně srovnat s náma, je to spíš ukázka, kdo je největší, kdo je, kdo je nejlepší a tak dále. Jako je to, je to zajímavé, vždycky mi ty výstavy baví, ale SEF je trošku víc odevřený pro veřejnost a pro fanoušky. A čo hovoríte na to, že skončil Bazilej? No, tak asi to byl logický krok, protože prostě e, ta výstava se extrémně zdražovala pro všechny, jak pro výstavu, tak to pro návštěvníky. Ty ceny se prostě násobily každý rok, takže prostě ty značky už asi toho měly dost a tím si myslím, že to pomale končilo. Souhlasím.